Takže ahojte, fanúšikové Gamesitu, práve sa nachádzame na 3. ročníku Game Expa. Ja som Majka a tuto je Chris, ktorý vám o tom povie trochu viac. No, tak čaute, ako Majka hovorila, je to 3. ročník tejto akcie Game Expo. Tento rok tu máme my, náš stánok, v ktorom máme súťaž o grafickú kartu, procesory, hry, trička, proste čokoľvek. Môžete si tu zahrať PlayStationové hry, Xboxové hry, dokonca na 3D notebooku je tu aj Assassin's Creed Brotherhood, ktorý len včera vyšiel. A vlastne tento prvý deň sú tu prednášky ohľadom mafie, napríklad aj kolega Klajo má prednášku Hry a právo, takže teraz práve prebieha tá jeho prednáška. Sú tu rôzne stánky s hrami, kiosky s PlayStationami, s Xboxami, dokonca pre milovníkov kariet ako Magicy a Pokémoni sú tu rôzne turnaje. No a rôzne premietania sú tu a tak ďalej. Ja sa teba, Majka, opýtam, koľkýkrát si tu na takejto akcii? Tak ja sa ti musím priznať, že ja som tu prvýkrát v živote. Ja som nikdy v živote na niečom takomto nebola a tým viac som sa na to vlastne tešila, že konečne budem mať nejakú príležitosť sa na takéto niečo pozrieť. A ty, Chris, ty si koľkýkrát na takejto akcii? No, tak ja som sa dávnejšie snažil chystať na túto akciu, ale nejak sa mi to nepodarilo, ale minulý rok sme boli na Istrokone, tu s Tomášom, len my dvaja, a ešte aj s Deanou, našou milou kameramankou. A vlastne toto je druhý krát, čo som na takejto zaujímavej akcii ohľadom hier, dokonca je to spojené aj s Comic-Salonom, čiže sú tu zaujímaví ľudia, ktorí majú rôzne kostýmy a tak. Ako by si ty hodnotila osadenstvo na tomto festivale? No tak mne sa tu zatiaľ veľmi páči, myslím si, že aj ľuďom sa veľmi páči, je tu naozaj množstvo ľudí, čo som, ak sa ti mám priznať, tak vôbec nečakala, ale stále chodia k nášmu stánku ľudia, stále chodia k ostatným stánkom ľudia, panuje tu priateľská atmosféra a najmä sa teším na to, ako si niekoho odchytíme a popýtame sa ho na jeho názory a takéto veci. Ďakujem. Tak môžeme urobiť nejaké ankety s obyvateľmi nášho stánku a prizveme si aj nejakých redaktorov, ich prinútime, aby urobili s nami nejaký krátky rozhovor a predstavili sa nám. Ty za tou kamerou sa tam nehambí. A hlavne ten, čo je za kamerou momentálne. Dobre, tak môžeme ísť na tie ankety. Poďme tak na vítam tu s nami na Game Expo 2011 nášho redaktora Markusa Fénixa, ktorý pre vás pripravuje teraz videorecenzie a také mesačné súhrny najočakávanejších hier. Tak predstav sa nám tak trošku, čo robíš na stránke a ako dlho pôsobíš u nás. Tak na stránke pôsobím asi pol roka. V začiatku som sa ako koníčku venoval recenziám, ktoré neskôr ma oslovil šéf-redaktor Hiro, ktorý mi navrhol, že či by som nechcel pracovať pre stránku. Som súhlasil. No a cez recenzie som sa dostal k videorecenziám a k mesačným súhrnom, ktoré vlastne boli môjim nápadom. Vlastne ja som to vymyslel a samozrejme musel aj realizovať. Podľa mňa je to super nápad takto realizovať video materiály ako najočakávanejšie hry, že aspoň človek vie, čo ho nasledujúci mesiac čaká. Ako podľa mňa je to veľmi dobré, žiadna stránka to myslím, že nerobí. Ako dlho sa venuješ hrám a aké sú tvoje najobľúbenejšie hry a typ hier napríklad? Hrám sa venujem asi takých 11-12 rokov a medzi moje najobľúbenejšie patrí určite séria Mass Effect a Deus Ex, kde očakávame tohto roku tretí diel, myslím, áno. A potom ešte také nejaké ako Call of Duty, Gears of War. Proste z každého žánru mám obľúbené hry, ktoré si vždy rád zahrám. Jasné, takže skôr také FPS-ky aj áno, máš skôr. Aj rád také športové hry a závodné? Tak ako ja rád si zahrám každý žáner hier, jediné hry, ktoré ma nechajú chladným, sú MMORPGčky. To je jediný. Dám ti tak troška zákernú otázku, ktorá hra, ktorú si hral, bola najhoršia ako na recenziu napríklad? Najhoršia bola Žeriav, simulátor stavby, ktorú som recenzoval pre Gamesite. Keď chcete, môžete si ju prečítať tú recenziu, ale bola skrátka najhoršia. Myslím, že 2 z 10 bolo jej hodnotenie. To štúdio má veľmi zlé hry a ani sa nečudujem, že ťa to nebavilo.
Dobre, ďakujeme ti za rozhovor a môžeš sa činiť v ďalšej práci pre našu redakciu a sme radi, že si poskytol takto videorozhovor pre našich fanúšikov. A ja, čaute. Dobre, takže ahojte, ja sa tu akurát nachádzam s Helenou. Helenka, odkiaľ si? Ja som z Brna, z Českej republiky. A prečo si sem pricestovala? Pretože sa mi tady hrozne líbí, je to tady úplne úžasný. U nás v Česku nic takovýhohle není, strašne to tady obdivujú. A je mi líto, že proste u nás fakt tohle není, pretože tohle je super. A koľkýkrát sa nachádzaš na takéto akcii? Minulý rok, vlastne na podzim som tady bola poprvé a teď som tady podruhé se svýma přátelama, ktorí sú z toho taky úplne nadšení a každý rok určite přijedu. No tak to je skvelé, že sa ti to tak páči. Ja sa ťa chcem opýtať, že aká je tvoja najobľúbenejšia počítačová hra, či vôbec nejaké hrávaš, s čím máš skúsenosti? No tak jelikož som holka, tak moc na ty hry nejsem, ale miluju Laru. Protože je to taková dámská hra, bych řekla, a člověk se u toho tak vybouří, jako. No jasné. A tiež som si všimla, že máš dnes jeden z tých takých extravagantnějších kostýmov a chcem se opýtať, že prečo si vybrala vlastně něče takéto, prečo si to obliekla? Protože se mi líbí tenhle styl, líbí se mi tyhle doplňky a líbí se mi to kombinovat různě, takže jsem si to vybrala. To je skvělé. A ještě se tě chcem opýtať poslednou otázku, či jsi se už zapojila do naší soutěže, či jsi už o tom něco počula? No, určitě jsem o tom už něco slyšela, ale zatím jsem se nezapojila, ale mám to brzo v plánu, protože mi ta soutěž přijde úžasná. To určitě správ, protože můžeš vyhrát jednu z 19 balíků hier, kde se nacházejí různé procesory, je tam grafická karta, PC hry, různé trička, postavičky, množstvo zaujímavých věcí, tak určitě se zapoj. Já ti velmi pěkně děkuji za rozhovor a maj se pěkně, už jsi zbytek pobytu. Tak vítam tu na Game Expo 2011 ďalšieho člena nášho tímu. Je to taká postranná osoba nášho tímu, ktorá kontroluje naše videorecenzie. Je to naša milá známa korektorka a nahadzovateľka noviniek Lenka. Vítam ju tu. Ďakujem. Koľkýkrát si tu na takejto akcii Game Expo? Popravde prvýkrát. A ako sa ti tu páči? A zatiaľ v pohode, nič ma neprekvapilo, takže ešte uvidím, ako to je pokračovať ďalej. No čo, čo by si sa ešte rád opýtal? Tak ja by som sa ťa opýtal, hrávaš nejaké hry, počítačové alebo konzolové? V podstate málo kedy, lebo nemám na to čas, ale keď už, tak naposledy som hrala Machinarium, potom u teba nejaké hry na PS3 a v podstate aj rada by som si nejaké ďalšie, napríklad Portal 2 zahrala, ale bohužiaľ, ako si mi táto hra nevyhovuje. A aký je tvoj najobľúbenejší žáner? Máš nejaký, alebo radšej si vyberáš z toho, čo máš? Toto bol vtip? Nie, nemám obľúbený žáner. Ja jednoducho, čo mi príde pod ruku, to hrám. A ako sa ti páči u nás na Gameside.sk? Ako by si hodnotila nás, redaktorov, či poslucháme, alebo sme neposlušné sarančatá? Kunčavti. Kunčavti. V podstate poslúchate a keď vám niečo povie, no tak to neberete jak zdrb, ale ako normálnu pripomienku a berete na to ohľad. Aj keď viac ako polovicu pozabúdate, ale s tým sa zmierujem časom. Tak sme radi, že ťa máme v našom týme a dúfam, že budeš naďalej pokračovať v skvelej robote, ktorú prevádzaš na našej stránke. No to si ešte rozmyslím. No dobre, tak ďakujem ti za rozhovor a uvidíme sa snáď budúci rok na takejto podobnej akcii. To dúfam. Takže ahojte, práve tu sedím s Jakubom. Jakub, ahoj. Odkiaľ si? V Bratislavy. A už si niekedy navštívil nejakú takúto akciu? Na Anime Show som vlastne od začiatku jeho fungovania a na Istrokon chodím takisto, takže áno. A páči sa ti tu? A chodím sem pravidelne väčšinou za priateľmi, ale aj teda, aby som pozrel najnovšie vychytávky, čo sa týka technológií a teda samozrejme anime. Tak skvelé. Ja si ťa chcem ešte opýtať, že či hrávaš počítačové hry a ak áno, tak ktorá je tvoja najobľúbenejšia alebo prípadne najmenej obľúbená? Vo všeobecnosti hrám počítačové hry, hlavne teda onlineové, ale teda mám vzťah aj singleplayerovým, keďže každý na niečom vyrastáme, ale teda neskôr sa to teda presúva viac do hry s priateľmi. Sú teda také tie klasiky ako MMORPG typu World of Warcraft alebo League of Legends, takisto možno nejaké akčné FPS-ka typu Counter-Strike a podobne.
týmto všetkým si vlastne človek prejde a potom teraz skončí tam, kde sú jeho priateľ, ja si myslím. Jasné. A ktoré je tvoje najviac, najobľúbenejšia, na ktorej si vyrastal, ktorá je tvoja in? Najobľúbenejšia asi nie je, sú možno viac obľúbených. Mal som strašne rád Ultimu Online, čo je 2D, matka všetkých MMORPG, alebo potom Diablo klasika. No jasné, to je ináč aj moje najobľúbenejšie, ak ti mám pravdu povedať. A ešte sa ťa chcem opýtať, že som si všimla, že ťa zaujal náš stánok, že si tam strávil viac času. Chcela som ťa opýtať, čo ťa na ňom najviac zaujalo? No, hlavne teda Kinect, ako môžeme vidieť. Bol som veľmi zvedavý, ako to funguje, keďže nie som veľmi fanúšik konzolových hier, ale myslím si, že táto technológia má veľkú budúcnosť, čo sa týka doladenia tých senzorov. Keď sa naozaj doladia, tak bude to naozaj veľmi, také dá sa povedať, chytlavé, hlavne pre ľudí, ktorí sú zvyknutí na to monotónne hranie s klávesnicou a myšou. A tam vidím veľkú budúcnosť, preto si to chcem otestovať aj na vlastnej koži, keďže nie som vlastník žiadnej konzoly. Čiže spokojný, áno? Áno, som spokojný, ako má to určite svoje limity, ale myslím, že časom to dosiahne veľkú úroveň. Dobre, ja ti veľmi pekne ďakujem za rozhovor a určite sa choď popozerať aj ďalej, sú to veľmi zaujímavé veci. Ďakujem pekne. Ja.